Krásavica na Dunaji, Bratislava. Sťaby stráž novoveká na ňu z výšky pozerá postava sovietského gardového samopalníka, vojaka, víťaza. Akokoľvek stará Bratislava je vlastne mladica. Chce sa páčiť vo svoj sviatok. 4. apríla 1945 sa predierali jej ulicami tanky 23. gardovej brigády. Dom od domu postupovali príslušníci 25. gardového streleckého zboru. Po modrej zjazvenej stuhe si cestu prestrieľali mariňáci Dunajskej flotily, aby sa presne pred 22 rokmi začal iný deň slobodnej Bratislavy. Ako ten čas ubehol? Deti detí, ktoré sa v tých pre nás tak pamätných dňoch narodili. V tých pamätných dňoch sa pre Bratislavu začali písať svetlejšie stránky jej histórie. Bratislava sa za 22 rokov zmenila takmer na nepoznanie. Od oslobodenia, keď mala 160 tisíc obyvateľov, zrástla na takmer 300 tisícové veľkomesto. A tak pochopiteľne ku starým symbolom Bratislavy dnes pridávame tisícky iných. Tam, kde sa pred 22 rokmi od Vajnor, Ivanky a Biskupíc rútili kaťuše, delá, minomety a tanky, tam, odkiaľ prichádzala sloboda, sú dnes živé pamätníky. Vďaka vám za hrdinské skutky v tých prvých aprílových dňoch tej pohnutej jary Bratislava na vás dnes spomína. Ďakuje a nikdy, nikdy nezabudne.